Skladbe reggae, ktorú síce dneska nezahráme, pretože sme to nahrali s takým DJom, no on to není, ale zahráme inú skladbu, ktorú by som chcel venovať. A ten človek je tu dole v kotli, je to Peťo Macejka, a on je taký blázon, že on chodí na bicykli v lete aj v zime, iba v bunde a v vlastnom tričku má v piči, úplný vlasatý blesk na cykli. A som fakt rád, že sem došiel, je to náš dlhovečný kamoš, ktorý teraz tu býva nedaleko, je to Barbar. Kova kozy a robí kozy syr. Je to proste len divé zviera. Fox? Mám tam i Fox? Vždy to bolo tak, že kdo bol na nejakom koncerte v Bratislave, tak sa nikto nedovolil si skurviť nejakú show.
celej ve noci. Zavěří bez kralou, masová vzory, bez celého hodna, a bez tej kontroly. Ty rozhodnutí, o to má to máří. We'll be right back.
jedzie kamera. Będzie to taka klasy, może za Petru mi zęki git. Będzie to za kamera. Wróci w obecnie walidzie za swoje ręki i to. Będzie jedzie kamera. Nie dostanę za nic, tylko może dzwonię na zakon. Ah!
hodnotí. Takže se nám to hodnotí. Nezáme to nám tu zpíčový nám. Nevím, jak to znám, máme vnímat. Antifašistická kapela. To znamená. To znamená, že netolerujeme na našich koncertoch žiadnu propagáciu náckov, či už na tričkách, či ich značkami, alebo samotnou prítomnosťou týchto kokotov. Našťastie odišiel preč, takže sme mohli obohať túto show. Ale som tu aj videl ľudí, ktorí tu mali tričko aj antifašistická akcia. Ale nič neurobili. Tak potom aká akcia? Na tričko antifašistická akcia. Vyhodím človeka s tričkom Kolorát z antifašistického koncertu preč. Takže dúfam, že na budúcka už bude dať v pohode. Inak dík moc, je to super. Výnak, keď už je reč o tom, tak ten chalán sa bránil tým, že on je Slovan. Ja som Slovan tiež, aj Česi je Slovan, myslím, že z nás najkritickejší, to sa nám pozrieme. Rumun takisto je Slovan, Pendio takisto je Slovan, my všetci kvákame Slovana. Pendio je Podia Slovan, Aješka Slovan. Všetci žijeme v strednej Európe ako Slovania, ale za to nemusíme nosiť skurvané náckovské kapely. Ja nemám nič proti pohanom, ale NS Black Metal tu není vítaný. Takže až do konca života. Ah!
nacista. Sústavu a... Chcete stiať! Počúvajte, chodte dole spody, alebo ja potom neviem, kde je rozpor, víš? Rozpor sú tí s brýlama. Ale kto by nevedel? Dobre, ešte máme čas hrať, ja neviem. Chceme trtkať! Myslím, že dobrý. Ešte opakujem ešte raz. Keď budeme niekto sem, tak dávajte pozor do dola. Na tie efekty. Není, není vôbec zvuk.
Bye.
Thank you.